Ahojte. To samoliečenie sa dá chápať samozrejme ako nejaká ultimátna schopnosť nás samých alebo nášho systému sa regulovať, opravovať, ale to nie je všetko. Vlastne v tomto stave biologickom, v podstate stave vedomia, je vlastne umožňované nám ako bytostiam, ešte ako detičkám in utero, v maminom bruchu, v tom prenatálnom vývoji, sa vlastne vyvíjať a rozvíjať. Je to stav, ktorý je taký principiálny predpoklad vlastne na to, aby sme sa vôbec mohli narodiť taký, aký sa rodíme, so všetkými funkciami a schopnosťami a vlastnosťami. Čiže to nie je len nejaká metóda alebo koncepcia, je to súčasť nás ako ľudí úplne esenciálna. Vďaka tomuto stavu vedomia, ak chceme, alebo vďaka tomuto režimu bytia sa vlastne môžu rodiť alebo vytvárať, dokonca doslova sa to takto dá povedať, že sa môžu vytvárať naše štruktúry, naše orgány, naše orgánové systémy z takého toho tajomného, abstraktného rozmeru bytia alebo života v nejakej tej informačnej úrovne z toho niečoho, čo vlastne je život samotný, nejaký ten samoorganizujúci sa princíp, ktorý môžeme vidieť úplne všade, či v našom tele, či okolo nás v prírode, či vo vesmíre, že všetko má nejaký poriadok. Bez toho poriadku by vlastne neboli žiadne nejaké symbiózy alebo dokonca nejaké cykly, čiže všetko má nejaký svoj stanovený poriadok. A vďaka tomuto niečomu, vďaka tej nejakej všeobjímajúcej inteligencii, ktorou ten život vlastne je, ktorá to všetko riadi a tvorí, tak vďaka nej sa vlastne môže z toho akoby DNA kódu alebo z nejakej sekvencie informácií, môžeme tomu hovoriť akokoľvek, z tej informačnej úrovne, z tej abstraktnej úrovne, sa môže materializovať hmota. Hej, ono vlastne sa ukázalo aj v tej našej západnej medicíne, či už na poli neurofyziológie, alebo embryológie, alebo genetiky, že najprv vlastne musí byť nejaká tá abstraktná matrica, nejaký plánik, ako keď máme projekt budovy, tak najprv musí architekt vytvoriť, alebo niekto musí vytvoriť, alebo je dobré, keď vytvorí projekt tej budovy, hej? Ten plán, na základe ktorého sa potom uskutočňuje stavba, už tí stavbári to robia podľa nejakého návodu, hej? Alebo deti, máme Lego, že podľa plániku vieme jednoduchšie, ľahšie postaviť to Lego. A nielen to, ale na základe toho plánika sa vlastne vytvorili všetky tie kocočky, tie jednotlivé dieliky, aby sa vlastne malo čo stavať. No a my vlastne v tomto stave, v tom prenatálnom a aj v skorších štádiách postnatálneho života vlastne zažívame dominantne, prednostne tento stav, pretože to je stav, ktorý je spojený s tvorením, hej, s tou kreáciou, s tým zázrakom tvorenia života. Potom od určitého času už vlastne nastáva tá degenerácia, alebo skôr ten úpadok, ten pokles, až to teda vyústi v tú smrť. No a to je to naše starnutie a umieranie a ten kolobeh. No ale my vlastne v dnešnej spoločnosti starneme predčasne. Sme utrápení, zamyslení, chorľaví, boľaví, nespokojní. A v podstate aj nejaký nekreatívny. Naša spoločnosť tým, že na úrovni jedinca nenapredujeme, ale skôr chradneme, tak sa to vlastne prejavuje v tej spoločnosti, že nenapredujeme ako spoločnosť, skôr ideme do úpadku, hej, do nejakého degresu takisto. Sice technicky sme teraz na tom asi najlepšie za posledné, možno fakt 1000 ročia, ktoré sa datujú našou historickou činnosťou, ale keby sme sa spýtali, hej, že ako sa ľudia naozaj cítia, majú, aké majú hodnoty, na čom si zakladajú v životoch, alebo tak by to už možno nebolo také
priaznivé. No a vlastne ono to začína všetko na úrovni toho jednotlivca, hej, ako sa to hovorí všade v tých nejakých takých tých filozofiách alebo tak. No a my vlastne vieme kedykoľvek sa dostať do tohto stavu, ktorý nám je vlastne prirodzený a dokonca nevyhnutný na to, aby sme tu boli, aby sme mali telo fungujúce tak, ako funguje a tak ďalej. No a čím viacej by sme sa v živote vedeli ukotviť v tomto stave, kde sa vlastne bunky regenerujú, kde sa nevyčerpáva organizmus, ale naopak tá energia sa tam istým spôsobom vie dokonca generovať, tvoriť, ostávalo by nám viacej času, o mnoho viacej času na kreativitu, na rozvoj, na zveľaďovanie či už ľudskej spoločnosti alebo planéty, akýchkoľvek vzťahov v tomto uhle pohľadu, prípadne až na skúmanie kozmu, hej, alebo hlbších štruktúr reality, už kdekoľvek, do krásy, do kultúry, hej, proste neboli by sme tak uväznení v tom režime prežitia a v tom nekonečnom strachu, len v podstate ako cicavce, ktoré sú odkázané na takýto štýl života, že sú vydané na pospas emóciám. My ľudia nemusíme, ale žiaľ je to tak v súčasnosti, že žijeme vlastne tak viac menej na úrovni tých zvierat. My máme k dispozícii vyššie emócie, čo zvieratka nemajú, bezpodmienečnú lásku k cudziemu človeku, k neživej hmote. Hej. Vlastne máme túto schopnosť milovať život, máme schopnosť súcitiť, máme schopnosť byť kreatívni. Hej. To zvieratka úplne takto rozvinuté nemajú. Bobor vie postaviť úžasnú hrádzu a tak ďalej, ale toto už je trošku akoby ten iný typ. Tak je to úžasné, že sa takéto možnosti naskytujú v súčasnosti pre nás ľudí a že sa vieme vlastne vrácať do tohto stavu, kde sa teda nielen liečime, ale aj dostávame sa do nám prirodzenej psychickej pohody a hovorí sa tomu šťastie, hej, nie je to žiadny mýtus, žiadne vysnívané Eldorado, to je nám prirodzený stav, nám vlastný stav ľuďom, je to naša norma, mala by byť, mohla by byť a z toho vlastne potom môže plynúť až tá evolúcia, čiže nejaký vývoj. Ja osobne som sa stretol s týmto stavom na vlastnej koži v roku 2021, niekedy v marci, počas svojho prvého holotropného dýchania. Zhodou okolností asi len necelé 2 mesiace na to, v máji toho istého roku som sa presne v tomto istom stave ocitol počas takého fyzioterapeutického konceptu prenatálnych a postnatálnych polôch, kedy vlastne sa ten mechanizmus tiež aktivoval. No a zhruba pol roka na to som sa s tým vlastne stretol pri praktike Chungyuan Chikungu, takého starobilého, veľmi komplexného rozvojového systému, ktorý vlastne dosiaľ robím. A tam som to vlastne akoby uzrel, pochopil, že je to všetko jedno, že to je stále o tom istom snaha, v konečnom dôsledku snaha dostať sa do tohto stavu bytia alebo vedomia, v ktorom sa to všetko opravuje samo najlepšie ako môže, pretože to, čo mu hovoríme duša alebo vedomie alebo vyššie ja v psychológii, tak ten život sám o najlepšie vie čo a ako a kedy. Je to tá istá inteligencia, ktorá v zlomku sekundy za nás búcha s našim srdiečkom, vylučuje ohromné množstvo enzymov, hormónov, neurotransmiterov, všetko organizuje, vďaka čomu nám funguje trávenie, dýchanie, regenerácia, hej, proste všetky systémy, tak toto ono to robí za nás zatiaľ, čo my sme na vrcholčeku toho špica ľadovca, zatiaľ čo pod vodou je ten pomyselný zvyšok ľadovca, kde sa vlastne deje to všetko mimo nášho vedomia. Takže presne táto inteligencia môže prevziať vedenie úplne, respektíve my sa môžeme dať trošku nabok ako osobnosť, osoba a ten život sám sa vlastne začne starať o naše najvyššie blaho. Takže vás chcem týmto ešte raz pozvať na semináre samoliečenia. Prvý bude už tento víkend v Čaci, druhý bude presne o týždeň v sobotu v Žiline. Takže sa na vás veľmi teším. Ahojte.